Poznáte deti mravca Emila? Určite ste ho už stretli. Je to maličký mravček, ako koniec koncov každý mravec, ale tento náš mravec Emil je naozaj výnimočný. Skoro všetko totiž popletie. Dnes vám rozpoviem, ako získal mravec Emil poklad. Našiel vám, milé deti, mravec Emil v lese papierovú bankovku. Také niečo nikdy v živote ešte nevidel. Zodvihol ju, pozeral sa na ňu z jednej aj z druhej strany a nevedel, čo to je a ako sa to v tej zelenej tráve uprostred stromov zjavilo. Ani my nevieme. Môžeme len špekulovať. Možno vypadla z vrecka nejakému hubárovi, keď našiel dubák a vyťahoval vreckový nožík, aby ho očistil. Alebo možno nejakému dievčatku, ktorému bankovku dala stará mama a v lese bolo na prechádzke so psíkom a tak rýchlo sa s ním naháňalo či hralo na skrývačku, až peniaz stratilo. Nech už to bolo akokoľvek, mravec Emil držal vo svojich rukách farebný papierik a netušil, čo s ním. Zoberiem ho domov. Počkám, kým sa zotmie a vyhľadám sovu. Tá všetko vie, tá mi poradí, rozhodol sa. Keď slnko zapadlo a na oblohe sa objavili hviezdy, išiel k starému pňu, kde sovu stretol v tú noc, keď ho kamienkami obhadzovali netopiere. Možno ste si ten príbeh už vypočuli, milé deti. A tam čakal. Objavila sa pri ňom zrazu, z nenazdania. Ani si ju nevšimol, lebo sovy lietajú veľmi potichu. Drahá sova, ty všetko vieš, prosím ťa, čo som to našiel v tráve uprostred stromov? Opýtal sa. To je peniaz, odvetila sova. Ľudia ho dostávajú za svoju prácu a potom idú do obchodu a môžu si kúpiť jedlo, topánky, oblečenie, ak majú veľa peňazí, aj dom alebo auto. Aj vožky? Opýtal sa Emil. Vožky? A prečo by si kupovali ľudia vožky? Ja by som si vožku kúpil. My mravce ich milujeme, lebo nám dávajú sladkú šťavu, odpovedal Emil. Preto sa niekedy na vás ľudia hnevajú, Emil, že si pestujete vožky na ich stromoch a tie potom chradnú. Fíha, zamyslel sa Emil, to naozaj netušil, ale vrátil sa k bankovke. A čo si teda môžem kúpiť v tom obchode? Možno by ti chutil med, cukor, jablčka alebo nektarinky, vysvetlila mu sova, alebo čokoláda. Na druhý deň sa vybral mravec Emil z lesa do dediny, do obchodu. Tam toho mali, plné regále sladkostí. Nevedel, kam skôr sa pozrieť a čo si vybrať. Nakoniec si kúpil čokoládu, ako mu odporúčila sova. Také niečo ešte v živote nejedol a dobre to voňalo, aj obal sa mu páčil. Podal pani predavačke bankovku a už sa chystal odísť, keď na ňo zakričala, že mu ešte musí vydať. Nerozumel mravec Emil, čo znamená vydať, ale vrátil sa. A tomu už pani predavačka nasypala do batôžka plno mincí. Mravec Emil bol nadšený. Mám poklad, ja mám poklad! Tešil sa celou cestou domov, poskakoval, pod pazuchou niesol čokoládu a mince mu štrngali v batôžku. Doma pohľadal v šuflíku mešec, vsypal do neho mince, dobre ho zatvoril a išiel za kamarátmi.
Mám poklad! Kričal zďaleka a vyrozprával im, ako bol v obchode, kúpil si čokoládu a pani predávačka si zobrala ten farebný papierik a namiesto neho mu dala kopu malých mincí. Lienka sa potešila, aj Zajko vyskakoval a Ježko sa gúľal od radosti a všetci si obzerali tie okrúhle peniažky. To bol krásny poklad. Keď sa zotmelo, všetci štyria išli za sovou, aby jej vyrozprávali príbeh o poklade. Máš veľa malých mincí, Emil, ale za ne si teraz môžeš kúpiť menej vecí, ako za ten jeden farebný papierik. Farebný papierik bol trochu väčší poklad. Väčší? Ako to? Veď bol iba jeden a teraz mám viac. Zaštrngal mravec Emil mincami v mešci. Predstav si, Emil, že máš jednu celú mandarínku v šupke. To je akoby ten papierový peniaz. Vyberieš si napríklad tú čokoládu, pani predavačka si vezme za ňu 4 mesiačiky z mandarínky a ostatné mesiačiky ti vráti. Máš síce viac tých mesiačikov z mandarínky, to sú tie mince, ale mandarínka nie je už celá. Takže máš menej, ako si mal predtým. Aha, povedal Emil a poštrngal mincami. Už tomu rozumiem. Za tú papierovú bankovku by som si mohol kúpiť 2 čokolády a za tento môj poklad už iba 1. Presne tak, Emil. Prikývla sova a odletela do korún stromov. Poďte so mnou domov, vyzval Emil kamarátov. Dáme si spolu čokoládu. Čokoláda všetkým chutila. Tak sa z toho mravec Emil tešil, že otvoril mešec, vysypal mince a rátal, či môže ísť do obchodu a kúpiť ešte 1. Urobil radosť kamarátom. A to bol preňho ten najväčší poklad. Na záver vám ešte prezradím, milé deti, že zajkovia, ježkovia a lienky v prírode čokoládu nejedia. To len v našej rozprávke si všetci pochutili. Tento príbeh, milé deti, pre vás napísala, nahovorila, hudbu vybrala aj zmixovala Dagmar Mozolová. Mravca Emila vymyslel Peter Mozola. Rozprávky o ňom rozprával našim deťom, keď boli malé, a tie naše deti, hoci veľké, nám do toho dodnes rozprávajú.